Vedeli by ste si predstaviť, že prídete o jeden zo zmyslov a možno o ten najdôležitejší, zrak? No celkom asi ani nie. Tak musel by som sa s tým asi naučiť žiť, ale neviem, možno časom, ale z prvotnej by to bol určite šok pre mňa. No zle by som sa cítila a čo by som robila, to neviem. Mal by vám kto pomôcť? Vedeli by ste sa na koho obrátiť? Tak určite, určite, hej. Mám rodinu dobrú, ktorá by mi pomohla s tým. No, nezamýšľala som sa nad takou otázkou. A musí to byť veľmi ťažké pre toho človeka, ako určite. Asi by som to neprijala nikomu. A napriek tomu žijú medzi nami tisíce ľudí, ktorí stratili úplne alebo len čiastočne tento zmysel. Práve pre nich funguje už 30 rokov Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorá už po 19. rok organizuje verejnú zbierku Biela pastelka. Tohtoročná zbierka Bielej pastelky je trošku iná, pretože sme ju pripravovali práve v tieni pandémie, čo to pre nás znamenalo napríklad to, že sme veľmi najprv zvažovali, že či vôbec zbierku zrealizovať, respektíve ako ju zrealizovať, či ju dať nejakým len do online priestoru alebo ju urobiť v uliciach. Napokon sme sa rozhodli, že Biela pastelka patrí do ulic, takže sme išli do ulic. Všetko sme robili tak, ako vlastne po minulé roky. Boli sme veľmi potešení, že aj školy sa do pastelky zapájali. Bohužiaľ prišla druhá vlna a veľa škôl, ktoré sme mali prihlásené, že budú zbierkovať v uliciach, muselo odskočiť a z niekoľkých pokladničiek, ktoré mali obhospodarovať, je jedna pokladnička na školu, takže sa trošku obávame výnosu. Čiže ten 19. ročník je pre nás, čo sa týka výsledku, veľkým otáznikom. Aj v Žarnovici na tradičnom mieste mohli v piatok okolo idúci prispieť do tejto verejnej zbierky. No tak tento rok je to asi trošku slabšie, ale tak chodia tí ľudia, sú zlatí, ako občania Žarnovice sú veľmi ako prajní, môžeme to tak zavrieť. Trošku menej ich je, lebo neviem, či aj tu sú školy niektoré zatvorené, chodili aj matky s deťmi. Neviem, robí to všetko táto korona. Únia a organizátori tejto zbierky počítajú, že výnosy určite nebudú také ako po minulé roky. Každoročne sa na celom Slovensku vyzbieralo okolo 200 000 eur a v Žarnovici priemerne okolo 400. Čo sa týka hlavného zbierkového dňa, tam ten proces počítavania trvá niekoľko dní a ešte niekoľko dní tie peniaze dobiehajú, ale čo sa týka tých peňazí, ktoré sa naozaj vyzbierali v pokladničkách ten hlavný zbierkový deň, tak väčšinou vieme do mesiaca povedať presnú sumu. No prispieť sa dá kedykoľvek, stále až do konca roka, priamo na portáli Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska, alebo zaslaním sumy na ich účet, alebo cez SMS-ku na číslo 820.